Nazdar, nazdar, mrkaj, aké minivozitko je za mnou. Je to Honda Monkey, ktorá existuje už viac ako 60 rokov. My sme si s ňou užili kopec zábavy. Poď sa mrknúť na testík. Monkey prišla na svet v roku 1961 ako malé vozidlo pre deti v zábavnom parku, vtedy to bola ešte 50-ka a dokonca nemala ani odpruženie. No a Monkey si takýto minimalizmus zachováva až dodnes. Jednoducho je veľmi málo strojov, na ktorých nájdeš ešte menej vecí, než má Monkey. No ale poďme pekne po poriadku. Najmodernejšia vec, ktorú na Monkey nájdeš, je celkom určite ledkové osvetlenie. Kompletné, samozrejme vrátane blinkrov a zadného svetla. Ale napríklad na prístrojovke nájdeš iba palivomer, tachometer, celkové počítadlo kilometrov a dva denné tripy. To je úplne všetko, presne ako sme boli zvyknutí niekedy na náhačoch, povedzme v 90. alebo 2000. rokoch. A to aj ovladače. Honda má také tie úplne najklasickejšie ovladače, minimalistické, kde nie a ani jedno tlačidlo naviac, ktoré by si nepotreboval alebo ktoré by tam nepatrilo. No a celkovo celý tento stroj je definovaný minimalizmom vrátane toho celkového vzrastu. Vôbec sa netreba báť toho, že by si sa na tú motorku neposkladal alebo že by si kolenami do niečoho narážal, to si ukážeme. ABS-ko je ešte jediná moderná vec, ktorá na tejto motorke je a je iba vpredu, vzadu nie, takže si treba dávať pozor, keď budeš niekde pri nečakaných situáciách flekovať, je lepšie používať obidve brzdy. A keď už som spomínal ten palivomer, on je tam viac menej možno aj zbytočný, respektíve tá nádrž je veľmi malá, ale zároveň aj spotreba je veľmi malá, ale tá spotreba, to akože, ja si myslím, že nikto na tomto svete nemá šancu dostať sa cez 2 litre na Monkey so spotrebou. A to je jedna z najnižších vôbec spotrieb medzi motorkami a skútrami všeobecne. Veľmi ma potešilo, že Honda si dala záležať aj na vzhľade Monkey, pretože všimni si napríklad predný blatník, aký je dvihnutý, je chromovaný, blinker chromované, normálne aj svetlomet a tachometer sú chromované, vrátane riadidiel a spätných zrkadiel, čiže to sa všetko krásne leskne, vrátane tohoto krytu. Zadný blatník s krásne klasickým koncovým svetlom a všimni si, že predná vidla, ona je síce obratená, to jediné nezapadá do toho minimalizmu a je vo farbe motorky, takisto aj zadné pružiny. Normálne, že krásne spracovaný motocykel s veľmi klasickým vzhľadom. A o obľúbenosti Monkey hadam nemusím ani nejak veľmi hovoriť, pretože je to jeden z mála strojov, ktorý prežil hadam každú jednu cestu na tejto planete a to vôbec nepreháňam. Úplne vážne, keďže sa vyrába od roku 61 a vyrábal sa viac menej nepretržite až do nejakého 2000, vtedy to boli ešte 50-ky. Mnohé z nich mali dokonca také skladacie riadidlá, ktoré si vedel tak zložiť. Niektoré mali dokonca aj odnímateľnú prednú vidlu s kolesom, aby sa ľahšie nakladali do auta. Ja si myslím, že táto dnešná, kebyže uvoľníš túto riadidlá, dáš ich trošku dole a vyhol by si sa tomu, že si ťukneš do nadrže, tak toto celkom určite do nejakého slovenského obľúbeného SUVčka, čo je X5 alebo Land Rover, by sa ti podarilo s nejakým kamošom naložiť. A keď som spomínal každú cestu tejto planety, tak som vôbec nepreháňal. Skús si vygoogliť Honda Monkey Kit ako sada na prerobenie a vyhodí ti desiatky položiek všetkého možného druhu.
zvýšenie objemu, inevačky, zvody, výfuky, všetko možné, estetika, čo len potrebuješ. Manky naozaj za tie 10 ročia dlhočízne, čo existuje, tak na ňu bolo vyrobené, hádam, všetko možné. Objem si vieš zvýšiť pomaly až na 200, na 200 kubíkov. Ja som svojho času asi pred 10 rokmi išiel na svojom vtedajšom Varadere na Stelviu, na tej druhej strane, kde už sú otvorenejšie zakruty. Proste si vyrezávam krásne a mňa predbehli 3 manky. Potom som sa s tými borcami rozprával, boli to normálne racery, mali to prevrtané na 125-ky a ja som ich nebol schopný v tých zákrutách na litrovom Varadere dobehnúť. Proste borci išli pomaly až akože normálne palbu ako o život. A presne tam sa dokáže dostať každý z manky, len proste do toho treba investovať a venovať sa jej. A presne to je tá upraviteľnosť, na ktorú som narážal. Plus, Manky je všeobecne obľúbené vozidlo. Koniec koncov náš kolega Filip z českej redakcie bol na Manky na Elefantentreffen, čo je zimný zraz, tedy sme sa tam spolu stretli. A musím povedať, že Manky je jedno z úplne že ideálnych vozidel na Elefantentreffen, čo je proste máš kopec snehu, kopec blata, kopec všetkého, ale keď spadneš na tomto, tak ťa to vôbec neštve. Motorka sa nepoškodí, tebe sa nič nestane, dvihneš ju a ideš ďalej. Presne dokonalé vozidlo na takéto zimné vyžitie. Nehovoriac o tom, že sú cestovatelia, ktorí na Manky cestujú. Vyslovene, že potrebujem upriamiť vašu pozornosť na hlavnú výhodu Manky, a to je jeho podvozok a schopnosť vysporiadať sa so všetkými nerovnosťami a nástrahami nielenže našich ciest, ale všeobecne mestských ciest a mestského života ako takého v jednej stope. Všimni si, že pneumatiky, aké sú veľké balonoidné, oni sú síce 12-palcové, ale tie pneumatiky sú veľmi vysoké a zároveň výška čalunenia na tomto sedle, aká je vysoká. A vďaka tomu tá jazda je celkovo taká veľmi, veľmi vláčná, taká uvoľnená, bez ohľadu na to, cez čo ideš. Proste ideš cez kolaje, cez diery, rolety, výmole a tá motorka si iba proste ide také svoje, také ako, ako karosa. Niekedy, ako sme boli zvyknutí, keď šofér sedel v karose, tak mal také sedlo. A presne takáto je dnes Manky. A to je určite ďaleko, široko, ďaleko najväčšia výhoda. Povedzme aj oproti skútrom, alebo oproti MSX-ku, ktoré je oveľa cestnejšie zamerané než Manky. Inak je to celkom tichučký stroj. Ja keď som teraz pred chvíľou odchádzal z domu, tak babka mi hovorí, že však vôbec to nečujem. No však nečuješ to, babko, lebo to je také tichučké. To je vytáčanie, ale na voľnobehu nič. Naozaj tichučké, nezakerné vozidlo. S tým trošku súvisí aj to, čo sme už pri MSX-ku vysvetľovali, že keďže ten stroj je celkovo taký veľmi malý, tak veľmi hrozí to, že ťa nejaký slovenský plechovkár jednoducho prehliadne. To je najhoršie. Proste keď on ide z pruhu do pruhu, tak v spätnom zrkadle ťa horšie vidí. Alebo keď vychádza z bočnej na hlavnú, tak tedy ťa tiež horšie vidí. Zachraňuje to jedine ten predný LED svetlomet, ktorý výrazne zvýšil tú viditeľnosť celkovo z toho predného pohľadu. Proste ten vodič vidí, že LED svetlomet a tvoju príľbu. A toto keď pochopíš, keď sa do ich role vžiješ, tak budeš to mať na Manky potom oveľa ľahšie na našich cestách. Tá pôvodná Manky sa vyrábala zhruba do toho 2000. roku a potom bolo niekoľko rokov ticho, až neskôr prišla Euro 4-ková verzia. A teraz toto je tá Euro 5-ková. Na Euro 4-kovej dokonca aj Avia pobehal niečo v Čechách, niečo okolo Ještedu, ak sa mi zdá. Jazda je to úplne že neskutočná, naozaj iný svet, povedal by som, lebo je to strašná sranda. A my už prichádzame na Ještet. Nikdy som tu predtým nebol, takže neviem presne, ako to funguje. Väčšina ľudí si nechá svoje vozidlo dole a tu už je v celej kráse. Všeobecne je to vozidelko, na ktorom si užiješ, že kopec zábavy a každopádne kamkoľvek prídeš, tak určite do minúty niekto príde za tebou a sa ťa opýta, je to detská motorka, alebo koľko to ide, koľko to stojí, dá sa na tom normálne jazdiť, zmestíš sa na to, zmestil by som sa na to aj ja a proste takéto otázočky. Deti sa o to zaujímajú, dospeláci sa o to zaujímajú, nože krása a plus ty si na tom užiješ tú jazdu. No a ako som hovoril, veľa ľudí si myslí, že sa na Manky nevie poskladať, že sa proste nebudú na tú motorku zmestiť, ale ja mám 188 cm a ja nenarážam kolenami absolútne do ničoho a dokonca mám menej skrčené nohy než na
akomkoľvek nejakom naháči alebo športovejšom naháči alebo niečo také. Čiže v tomto smere sa netreba ničoho bať. Aj to radenie a brzdenie je ako na normálnej motorke. Proste je to iba celé zmenšené, ale vidíš, že tie riadidlá sú celkom vysoko, takže nemáš šancu do nich nejakým spôsobom narážať. A celé to vozeníčko, ako som hovoril, vďaka tomu podvozku a tým vysokým balónovým pneumatikám a tomuto čaluneniu obrovskému, vysokému, je naozaj veľmi, veľmi vláčne aj na týchto našich rozbitých cestách. Krásne, mäkké, ale bez toho, že by to bolo nejakým spôsobom húpavé v zákrutách. Motor jednoválček si potiahne aj v nižších otáčkach bez toho, že by si musel podkvaltovať. A tá maximálka je okolo 95, no keď ti bude fúkať vietor zozadu a spojí sa vesmír a Paulo Coelho ti pomôže, tak to bude možno že 98. No ale hovorím, nie je potrebné až tak veľmi radiť. Ono to pocitovo, taká trojka, štvorka vo veľmi nízkych otáčkach dokáže fungovať bez toho, že by ten motor cúkal nejakým spôsobom alebo že by si cítil, že je podtočený. A obmedzovač dokážeš chytiť možno tak akurát na jednotke. Neviem, mne sa napríklad nestalo, že by som na dvojke, trojke chytil obmedzovač a to dokonca ani v zákrutách, keď som tomu nakladal. Rozmýšľam, čo k tej jazde teda ešte dodať, aby som nebol obvinený, že veľmi málo hovorím o jazde. Ale Monkey je teda predovšetkým mestu odolné vozidlo. To je najpodstatnejšie a tým je definované. Samozrejme, vieš si s tým vybehnúť aj, to už vidíš už len podľa tých pneumatík, že vieš si s tým vybehnúť aj niekde k nejakému jazeru alebo na chatu. To Monkey normálne všetko zvládne. Ale musíš to všetko absolvovať sám, pretože žiadna nejaká konverzia na to, aby si sem vedel dať aj spolujazca alebo jeho stupačky alebo niečo také, to jednoducho neexistuje. A s tým súvisí aj, že nulový priestor pre batožinu. Nikde žiadny. Aha, máš tu napríklad aj alarm. Pozeraj. Zapol som ho. Hop. Pípa. Vypnem ho. Alebo keby si potreboval, tak si vieš svoju Monkey nájsť na parkovisku zvukovým signálom. Takto. Lenže keď sa ti to bude odrážať a bude tam 20 tých Monkey, tak neviem, ako ju nájdeš. Hop. Treba povedať, že cena Monkey je trošku vyššia. Ak si to porovnáme s lacnejšími skútrami, ktoré majú ochranu pred vetrom, odkladacie priestory, nemusíš na nich kvaltovať ani nič a môžeš ich riadiť s bečkovým vodičákom, tak proste jednoducho nejaký dôvod, prečo si ideš kúpiť Monkey, tam existuje a nemá pragmatický základ. Jednoducho nemá pragmatický základ. Musí tam byť nejaký extrovertizmus alebo niečo, prečo si človek kúpi Monkey. Lenže stále, ako som spomínal, ten podvozok zvládne oveľa viac než skútre, pretože na skútri, keď preletíš cez koláje, tak to cítiš jednoducho, ale tuto to necítiš. To je presne tá výhoda, ktorú som spomínal už na začiatku. Ten podvozok. Určite aj ten vzhľad, lebo žiadnym skútrom nikoho v nákupnom centre alebo niekde na parkovisku neohúriš, ale týmto áno. Jednoducho Monkey dostáva ľudí práve tou malosťou, no a nemá ani veľa konkurencie Monkey. Koniec koncov žiaden výrobca nevyrába takýto ministroj už v dnešných časoch, ale Honda sama vyrába MSX-ko, to sme testovali minulý rok, lenže to má vyslovene, že moderný vzhľad a cestné zameranie. Toto je niečo, s čím si vybehneš aj na chatu a čo nemá, ešte raz to budem opakovať, nemá žiaden problém s mestskými nástrahami, s rozbitými cestami, ani s cestami na chatu, na rybník alebo kam by si potreboval. No a do tretice Honda sama prinese ďalšieho konkurenta a to bude DAX, model DAX. To je dokonca už aj pre dvoch konečne. Je taký natiahnutý naozaj ako taký jazvečík. Tento model sa bude predávať popri MSX-ku a Monkey teda. Sú veľmi podobné a každý si vyberie podľa toho, čo potrebuje a hlavne, či potrebuje voziť spolujazdca. Ďakujeme slovenskej Honde, že nám Monkey požičala a že sme si vďaka tomu mohli pripomenúť, že nie je všetko o veľkých a drahých motorkách. A ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Naozaj by si si mohol kliknúť aj na odber, aj na ten zvonček, pretože ich bude ešte veľa a budú čoraz zaujímavejšie. Z mojej strany je to o Monkey, že úplne všetko. Idem sa ešte predrať Bratislavou a odniesť ju naspäť na import. No a
my sa uvidíme pri nejakom ďalšom videu alebo niekde na cestách. Maj sa, čaves!